pri štvrtej videjku s štvrtej výhre mojej s Fichou. Takže čaute, ja som Brookman a opäť som tu s Adame, Vlogista.sk. áno. No, môžeme začať, ja si myslím, že dneska máme tu špecialitu tejto Fifi. Tento dneska prehra si v ďalšom krátkom videjku musí napchať na hlavu štipce. Podľa toho, koľko golov dostane, hej. To bude úplne najsamvejšie videjko našej generácie. No to čo, to je ten veľmi dobrý český youtuber, ktorý je veľmi úspešné, tak dneska to natočíme my. Dúfam, že to bude mať opäť úspešné. Však Adam. No Adam, komentuj niečo. Ale, no ja sa sústredím na hru, lebo nechcem. Kámo, ja si dám, Vieš prečo vyhrávam? Dám ti radu. Lebo si nenastavujem toto hlúposti. Ja si musím dať obranu. Aj si, kľudne. Aj v minulom zápase ti veľmi pomohla. Dobre? To mi pomohlo teraz od Adamesa, hej? Adame sa už sústredí na hru, však Adam. Nie? Musí sa sústrediť. A pritom je zlý zadko. Aj, to robí gól! Podľa mňa prvý polčas bude predpokladom 0-0. Podľa teba, Adames? 1-0 vyhrávam. Adames asi má zase nejaké bludivé sny. Asi má nočné mory zase. Že on vyhráva. No proste blúdy, hej. On ešte na tom vôbec nikdy nevyhrával. Nie. Ja neviem. Ešte si na mňa nikdy nevyhrával. Všetko musí byť raz po prvý raz. No, ale nie tvoje víťazstvo. To nebude ani raz, ani po prvý raz. Dobre, máme veľkú opäť. Zvolne chlapci, poďme obranne hráme. Staviaš na obranu všetko? To je pre mňa dobré, hej, lebo aspoň ma nebudeš ohrozovať. Tuto ťa proste oberiem a to s tvojim útokom končí. Ja sa budem snažiť dostať čo najmenej štipcov. Neviem, či to bude roh, alebo brankár. Zrejme roh. Si to hlavičkou, Adames. Skoro prvý gól. Výborne, brankár! Fú! Neuer štýl! Adamovi dneska pomáha. Neuer štýl. Brankár is forever. Adam, si príklad. Áno. Adam je tiež dobrý brankár v našom týme. No, snaží sa. Však Adam. Áno. Snaží sa, naozaj sa snaží a zlepšuje sa, odkedy hráva futbal. Predtým, keď nehral, tak to bolo strašne slabý. Ale odkedy hrá, tak je veľmi šikovný. Musíme ho aj trošku pochváliť, čak Adames. V prípade, že to ostane napríklad 1-1, tak si každý dá na hlavu po 5 štipcov. Keď je remíza, tak si každý dáva po 5. Dobre. Aby to bolo vyrovnané. Najprv jeden, potom druhý. Takže každý si tak či tak dá štipcov. Áno, hej, každý si dá to. Ak náhodou niekto nevyhrá, a bude... Penálta! Aj brankár chytí to v pohode. Aj to gól! Takže Adamesovi dávame zatiaľ štipec. Už je na určite, opäť možno. 41. minúta, opäť nevydarený polčas, opäť to pokazil Alvaro Morata. Hráme. Väčšinou som vyrovnal. Väčšinou? Vždy. Nie, minule som nevyrovnal. No, okrem jedného videa vždy vyrovnal.
Máme rohy. Rohy či penaltu? Rohy. Výborný chalani. To sa mi úplne čo páči, úplne doslova sa mi toto páči. Vieš to, že nemáš Buffon na bráne? Mám. Nemáš. Čo, si slepý? Aha, Buffon. Čo si myslel, že kto je tam? Nejaký debil. I povedal slovo na D. Píta! Adamec, další štejpec! Ty čo robíš, ne? Ty čo robíš, no? Ty máš tam hrať! Vidíte ho, toho úbožiaka Neuera? Teraz poškoduje Neuerové meno, zatknúť. A Adamesovi dávame druhý štipec, na tom sa pôjdeme dočúrať, na tých štipcoch dočúrať! Odkopni tú loptu vprostred. Poď chlapci, veď musíme to dať mu nejaké tie štipce. Adam už má 2 v každom prípade. Áno. A najlepšie bude, keď doma nenájdem štipce. Ale mal by som nájsť pravdu. No tak vymyslíme niečo iné. Keď dopredu vás upozorňujeme, keď náhodou nenájdem štipce, tak to bude niečo iné. OK, aby ste... Na žltú. Bude to niečo iné, ak náhodou nenájdem štipce. No hraj už. Filip Bohlam. Dobre, poď. Výborný, Adames, výborný. Však. Musíme si upraviť troška na útočne, že to sa upravuješ. Možno preto prehrávaš. Ale keď ťa to baví. Ne, to nebude gól určite. Ne, to nebude gól, ne. Nebude gól. Mohol by si to na Adames dať aspoň také 4 štipce? Hneď fauly na mňa, áno, na mňa. Aj to súdi. A toto nebude gól. Ty brdo, tyčka! Bola. Žiadna šanca, to nemalo šancu. Ten vraví, čo ešte nevystrelil. Vystrelil. Áno, sorry, vystrelil, prepáčte. To je škoda, že Buffon sa ani hodiť nemusel, prepáčte. Buffon taký má, tak ten má šťastie vôbec, že som nemusel. Aj, Adames, ty má skôr šťastie, že si nevytrem 20 hlubu a skončíme to pri možno 2, 3, hej? Ty máš šťastie. No, ale... On má heky, kamo, on má heky, jasné, pozrite, veď to ani on nehrá, ty kokos, bože. To má heky, samozrejme. Vidíte, mne sa nedá. Adames, ani neviem, ako sa tie hacky robia, tak čo stichni, prosím ťa. Hej. Poď, Robin! Veľmi dobre. To bolo odrobené pekné. This is Snowback. Pekné. Veď choď oproti! Ne, oproti To je ne. čistá EA. Dobre. Tak Adames asi dostane iba 2 štipce, no nevadí. Každopádne nevadí, aspoň nás to poteší pri krátkom videjku. A neostane to pri 2 štipcoch, ale rovno pri 3 štipcoch! Toto bude nás prvé videjko, tuším, že nedostanem ani jeden gól. Ja no. Prvé videjko, kde nedostanem ani jeden gól. Budeme oslavovať. Pripijeme si s Adamom. Ja nie som Adam.
That's an Ale easy wysoko. interception because the pass wasn't Szybko really start. a very thoughtful one. Znaczy to miało być moje prvé meno. To. Well, Tip whistle's Coster. gone. To miało być moje prvé meno. Taký lete nenapadá, potom mi si tvořil, že Brookman Boy. Kamo. Strela. Potom mi si tvořil, že Brookman Boy, tak Brookman Boy. It's the goalkeeper's ball. Tam urob nejakú chybu. Juventus get the advantage from the referee and play off. Červen. Sliding in for that challenge. Vizio's done his job here, done a good No, job. co povedať? He's going to come back. A to zaceníš printov asi, necení sa. Morata, Jaký achievement bol. Pereira. Poď ešte do štvrtého štipcu, poď. Štvrtý štipec mu nasadíme. Branka. 4 štipce pre Adamesa. Takže moji ľudia, 4 štipce pre Adamesa, to bude určite paráda. Dlho ešte tam niečo povedz. We expected this. Čo im mám povedať? It's a one-sided affair. Že dostaneš 4 štipce, to stačí podľa mňa nie. 1 minute. Nie. Áno, stačí. And Djukic. Nestačí? Stačí. To bolo, Cyber, koniec! Koniec! Final whistle from the referee. Takže ľudia moji, 12 minútové video nám dospelo ku koncu. Vyhral som opäť ako vždy, Adames už nasratý. Tak, ja si myslím, že môžeme začať. Štipce, pozrite. Môžem začať pchať štipce. Ja som Brookman a mám vás rád. Čaute.